Čaute všetci, vítam vás pri ďalšom vloku. Dneska veľmi rýchlo z Placeu. Novinka, máme takúto peknú, obrovskú, novú magnetickú tabulu, kde si budeme písať... Novú magnetickú tabulu, kde si budeme písať poznámky a takéto nápady a veci. Veľmi užitočná vec. Kto je kreatívny a potrebuje si myšlienky písať niekam, kúpte si to, je to fakt super. Čo vám chcem ukázať? Máme tu takýto obrovský balíček, ktorý nám došiel až z Košíc z obchodu Shoot. Je to obchod na analogové foťáky, majú tam analogové filmy, vyvolávajú filmy. Mne kedysi dávno poslali balíček, ktorý som otváral na Selassie Extra, boli tam nejaké filmy a také dva ready to use foťáčiky. Slečna odtiaľ ma oslovila, že si všimla, že fotím na analog a že či by som nechcel u nich dať vyvolať filmy. Ja že OK, ale keďže ste v Košiciach, musím vám ich poslať a tak ďalej. Rátal som s tým, že mi dojde krabička plná filmov, ale došla mi 4-kilová krabica. Selassie, ale ty furt robíš reklamu v týchto flokoch. Propagujem veci, ktoré sú dobré. A propagujem veci, ktoré sa mi páčia a propagujem šikovných ľudí. A najlepšie je, keď nejakí mladí ľudia si proste spravia svoj vlastný biznis. A keďže ja rád fotím na analog a milujem takúto analogovú fotografiu, prečo by som im nemal pomôcť formou tohto floku? Keďže to kúka strašne veľa z vás, možno niekoho z vás inšpirujem a bude fotiť na analogový foťak. Je to fakt super vec, analogové fotky sú úplne nádherné a je to veľmi jednoduché. Takže, máme tu ježišmarja. Plná krabica. Jo. Počkaj. Vyberaj. Ideme postupne. Aha, pozrite sa, to je nejaká takáto milá knižka fotiek. To sú super fotky, bežte kúknuť, tuto niekde vyskočí. Dobre, ďalej, čo tu máme? Farebný film, čierno-bielý film, farebný film, ty kokos, farebný film. Ja mám strašne rád darčeky, ale potom sa cítim blbo, keď si vypýtam pár kusov filmu a dostanem proste plnú krabicu. Nejaká ďalšia pekná knižka, pozrite sa. Sem si môžem zakladať fotky. 16 listov na fotky. Ďakujem veľmi pekne. Pozrite sa, veľmi pekný dizajn to má. Ďalší film. Tu som ja. Skate Life for Life, bráško. Nejaké nálepky. Harmonika, to je oné. Leporelko. Na fotky krásne. Ďakuj. Tak ako... To je prebetku? Tu je foťák, neviem čo robí, ale má pekný blesčet. Konstruktor Build Your Own 35mm SLR kamera in 1 až 2 hours. Dokážeš to? Ja si mám sám vyrobiť lomografi... Ty... Dokážeš to? Na samostatné video, to odlož. Ja si mám postavať foťák? Ja... Nevedel som nalepiť akustickú penu na dvere. Odlož a to bude nápad na video, v testovinkách to urobíš. Diana F Plus sa volá tento foťák. Toto milujem proste na takýchto foťakoch, aha. Takúto fotku nikdy nedostanete z nejakého digitálneho fotoaparátu. OK, zastavili sme sa rýchlo v Hornbachu, aby sme kúpili Ujovi Paťovi grill. Teraz ho ideme naložiť do auta, zastavíme sa u mňa na byte, zoberieme si veci a ideme na Myjavu. Takže dúfam, že to všetko stihneme, pretože sme v miernom časovom sklze. Máme sa stretnúť ešte aj s Dušanom, ktorý sa tiež k nám pridá na grilovačku, takže som zvedavý, ako to dopadne. Evžen, teší sa? Yes, please, Baus. Yes, I like. Papa, I like. You like? Yes, I like. Tak sme doma a teraz sa musíme veľce rýchlo pripraviť a pobaliť, aby sme boli na Myjave skore ako naši rodičia, pretože máme kľúče od domu. Berem si aj airsoftku so sebou, pretože Dušan bere tiež, tak sa možno v sobotu nejako piu postrieľame, alebo ešte dneska uvidíme, ako to stihneme. Betička zatiaľ ide pripraviť takéto pekné bagetky. Ďakujeme, Betička, že sa o nás staráš. Mm-hmm. Čo je, Betička? Ja som hladná a tebe smrdí rupa. Ja som tiež mega hladný, Betka. Evžen ti pomôže. Ty kokos, toto bola tá najdlhšia cesta autom v mojom živote, ale dorazili sme na náš domček. Evžen nevie vydržať a vyťahuje tu arzenál zbraní. Neviem, či tam je baterka, ale mala by byť. To budem pol roka robiť toto. No to teda budeš. Malinka ťa zabije, budú tam... Nestrieľaj, budú tam všade oné. Si nebezpečný s tým Evžen. Betka s Evženom porobili také tie dobré žemle a čekujte. Môže byť? Nové čierne tričko. Nové čierne tričko som si zašpinil, jak úplný primitív. No poď Evžen, daj.
Ne, mohol akorát dojsť splín. Počkaj. Zahraj niečo, Enzo. Kukus. Ideme stavať grill? Tak ale vymením si gate, dobre? Vincent. Vinco. Ty degeš, neschovaj sa tam za grill. Môžeme to otvoriť? Toto je DIY grill a prvýkrát v živote neviem stavať grill a dopadne tak Simpsonovco, keď Homer staval grill. No jo, opravdu krásny. Au! Áno, to je moc pěkný záhradní grill. Proč ten môj vypadá jinak? Ahoj, Betička. Ahoj. Ako sa máš? Good. Dá mňa na kameru, hej. Takže po pomikovej úvodnom môžeme pokračovať. Stával si niekedy grill? Nikdy som nestával grill. Všetko je raz popojík. Ja prešiel som po tyčkách, asi budú oštrkané. Nie. Normálne. Ako? Evžen. Myslíš, že to bude horšie alebo lepšie ako IKEA? To čo sú za kolečka? Nie, to sú umelohmotné kolečka. To sú do kočíku. Ježiš, to je... Kolečka od kočíku. 170. Aká je reálna cena dobrého grillu? Lebo každá vec má takú svoju cenu, kedy je šitná, kedy je dobrá. Za 170 eur je podľa mňa dobrý grill taký ten malý, čo vyzerá jak lopta. Hej, čo vyzerá jak UFO. 170 eur na také malé UFO je akurát. Ale podľa mňa... 170 eur za takýto väčší grill je... Ja neviem, je zlá cena podľa mňa, že je moc málo, že je to, bude to šit. A prečo je šedý, nechceli sme čierny? No on je šedý, no tak v predajni vyzeral byť čierny. Ja len dúfam, aby to nebolo labilné, lebo v tej predajni to bolo dosť akože pevné, ale tak oni to mohli prilepiť lepidlom alebo tak, vieš. Manuál má... Má vyzerať takto ten grill. Mhm, dobre. Uh-huh. No. Dobre, rozumiem zatiaľ všetkému. No, máme ho. No, nejdeme si to radšej, nejdeme si špekačky opäť. Poďme si radšej špekačky opekať. Proste najprv postavíme spodnú. Spojte dve nohy tak, že nitovací matice smerujú dovnitř a kratší noha je nalevo. Ideme naspäť do Bratislavy radšej. Toto nezvládneme. A Ujovi Patinovi došlo zle, lebo oni išli s mamkou akože za nami. Grckal. Takže najprv grckal Evžen, včera či predvčerom, potom Ujino Patino. Takže asi sme donesli niečo z grejpu. Ak niekto z vás bol na grejpe a náhodou sa mu stala podobná nepríjemná záležitosť, určite dajte dole do komentu, že či to máme z grejpu alebo nemáme. Neobvinujem grejp, ale viete, na festivaloch sa šíria takéto hnusoby veľmi ľahko. Enzo, no čo grill? Mal si problémy s ním? Vôbec. Aha, kto tu je? Čo to s tými zbraňami furt? Však lebo tým zapalíme grill. Došiel nás pozrieť aj Dušanko. Deklenk došiel kuknúť náš miavský štýl. Jak tancoval Žolo v klube? Yeah. To Dušan vie. Dámy a páni, takto tancuje Žolo v klube. Ešte ani nemáš grill a už ti ho stihli pokaziť. Čo? Čo má? Lea. Čau Lea, ahoj. Dobrý grillinek. Dobrý, jak môj setup. No daj mu, fajnový. Daj mi pepo. Aj kolesa ma, pozri. Daj mi pepo, piko, pedro, párno, pečko a zapalím ho. Dobrý stroposkop, Dušan, robíš. A Evžen už je trápny, ak sa predvádza tým vydám inak. Evžen, prečo sa tak predvádzaš? Je mŕte trápny, že? Je mega. Je. Pusti mi to. Radši keby na svoj kanál točí, že? Primitiv. Čo, Pratrik? Pratrik? My chceme k tomu pivu štamprlíky. Dones nám štamprlíky k pivu, Paťo. Dáme 100 panákov za 100 minút? To som ešte nevidel také video. To je mŕte dobrá challenge. Jeden taký CSGO hráč to hral, mŕte sa volá, že je one, easy drin. To je dobré, tak sa grilluje Evžen? Čo ja viem. Paťo je však Baťo, one. Pouličný, autor tónov. A o Pavukovi volá aký príbeh? Ja som ho nepočul ešte. Dneska nemôžem povedať príbeh o Pavukovi, lebo dnes mi bolo hrozne zlé. Hej, čo robíte, pane Žen? Však one, dávam meso na grill. To je meso, je Vinco? Nevidel som, hej, nevideli ste niekto Vinca náhodou? Som ho zjedol. Ale toto není dobré. Čo? To by nemalo robiť.
Však lebo kvapka tam, tak prečo to robí? Evžen, jak to grilluješ, toto by sa nemalo robiť. Alebo čo mám spraviť? Zahaz to, dáme ho naspäť ten grill, že je zlý. No veď ja viem, ale keď tam kvapka... Ale to je flambované. Ale to by najprv nemalo dohoreť ten ohrin? Mamička, čo si o tom myslíš? Vieš, všetkým to je jedno, čo si ja o tom myslím, ako s tým karpiolom. Hey man, welcome to the Gordon Ramsay kitchen experience. A tam sa pripiekla iba tá marináda, takže chill. On vie lepšie. Ja viem lepšie. Čo, jak si ju grilloval? Paťo grilloval, kuchni ho. Ukáž ho. Ukáž gáče, nech vidia. Ujo, Paťa tam vyplol. Čau, ujo, Paťo. Potrebujem sa ísť vystrať, môžem ísť? Závadzaš, Dušan. Dušan, závadzaš tu! Ľudia, je druhý deň na Myjave a ja som bol hodiť Betku do Trenčína, pretože išla domov oslaviť štátnice a tak ďalej. Ujo, Paťo zatiaľ vypaľuje grill, ktorý mal ale vypáliť včera. Dušan, prosím ťa. Ktorý mal vypáliť včera, ale včera bol... Čo si bol včera? Včera som mal asi črevnú výrozu, lebo mi bolo hrozne zle. Tak sa ospravedlňujem, ale ešte raz chcem vám poďakovať za vaše lajky a samozrejme Slaškovi poďakovať, že dodržal. A prečo žobreš sela si tak strašne? Sela si žobrej? Sela si prečo tak žobreš? Ja neviem, prečo Prečo chce sela si všetko zadarmo? Ozaj, inak tie veci by sme mali rozdať, aj ten no, grill. No ver, rozdáme no, grill. Čo, som sa sem drbal z Bratislavy. Dá si mi lajk? Keď tu budeš 100... Keď tu budeš 100... Tak máš jednu 30 tisícinu. Keď tu budeš 100 tisíc lajkov, tak dáme Dušanovi ten grill. Čo? Vôbec? Ne, nedáme ho nikomu. Po drobnej oprave včera, po včerajšku, lebo sme zistili, že sme naopak nainštalovali tieto vetráky. Oh, sorry, prebač. A oni boli z opačnej strany, čiže keď ste chceli regulovať teplotu, tak by ste museli dať ruku dnu. Tieto úška boli naotočené naopak, čiže sa nedalo zavrieť. Ale teraz, že to všetko kompletné je... Pevný, vypalujeme grilík a budeme grilovať dobre masička o chvíľočku a urobíme nejaký recept na barbecue omáčky, takže k tomu za všetkému dostaneme. A potom možno časom budú aj nejaké lepšie zábery a možno aj nejaké recepty, ak by ste chceli. Prečo si ugriloval pavúka? Môžem vám povedať, dnes už vám môžem povedať príbeh o pavúkovi, ďalší. Keď som šiel autom a spal som po ceste, to som vám rozprával ten príbeh, že ako som spal, že kamióny išli okolo mňa, policajti na sračky, všetko rozbité. Už som v pohode a našiel som pavúka, takéhoto maličkého, on sa mi stratil minulý týždeň, čo som vám dával na Insta Stories. Tak takého maličkého a ja som ho tam hodil, že či to on vydrží. A normálne to nevydržal. Čakal som nejaký lepší záver, nejaký happy end, ale nič. Happy end pri 300 stupňoch, ťažko povedať. Ahoj Lea, to je vodopád, čo tu robí vodopád? Vodopade, vodopade, sadni vodopade. Milujem chili a pozrite sa, aké chili vypestovala moja maminka. Čekujte, máme gulaté feferóny, máme takéto špicaté chili a sú naozaj, naozaj mega, mega štiplavé. Vodopád, vodopád, chod naspäť do Prahy. Vodopade. Kto má vodopáda? Však Vladko, Vladino. Zdravím týmto Vladina. Rozhodli sme sa, že si ideme trošku zastrieľať s našimi airsoftovými gunami. Tuto máme nejaké 3 guny. Tuto pekne. Ak chcete o nej vedieť viac info, tak čeknite môj vedľajší channel, kde... Inak dosť som si všimol, že odkazujem na svoj vedľajší kanál, ale niekedy tam sú naozaj zaujímavé veci, zaujímavé videá. Nechci sa mi to tu opisovať, že čo je to za zbraň a tak ďalej. Je to na vedľajšom channeli, dám dole do popisku link priamo na to video, kde som tú zbraň otvoril, kde som o nej porozprával. Airsoft som chcel hrať od malička, no nikdy na to neboli peniaze. A teraz konečne na to peniaze sú a zase na to není čas. Čiže celé leto som vôbec nehral a toto bude fakt asi po 2 alebo 3 mesiacoch, čo si idem zase zastrieľať. Takže som very happy. Bohužiaľ nemôžem zobrať foťak so sebou a nemôžem vám to natočiť, pretože počasie je momentálne také všelijaké. Ideme do takého kameňolomu a proste nemôže sa tam asi mať dať kde schovať foťak, ak by náhodou začalo pršať. A nechcem, aby mi zmokol a nechcem sa sústrediť na to, že kde je foťak, či natáča a tak ďalej. Takže určite sa môžete tešiť na nejaké airsoftové videá v budúcnosti, ale teraz si ideme proste užiť, ideme sa zabaviť. A netreba točiť úplne všetko, takže sa k vám vrátime až potom. Dali sme si najprv taký, že 2v2, ja s Evzom a Dušan so Strašilom, ale Strašil potom išiel nakúpiť, tak sme si dali, že free for all a Dušan vyšiel ako kompletný víťaz. Ale akurát mi jednak došiel zásobník, došla mi baterka a kryl som sa za takým kríkom a Dušan to prestrelil, takže... Dušan je videl. Využil som situáciu a takto má byť. Ty kokos!
Dobre. Takže vyhral Strášil nakoniec. Vyhral vlastne Strášil tým, že to už si robil, to si robil na panvici, ne? To som robil na panvici, tak to som mal ruky a tak na rukách som to piekol, lebo to je tak najlepšie, lebo to je na prírodno. My vegáni to takto robíme. Dušanko, čau. Ďakujem, že si tu bol. Dúfam sa, že tu... Proste toto Deba. Je najhorší pozdrav ruky a... Lepšie, nie, prestaň. Ešte lepšie, daj head. Tak, tak a... Čau, Dušan, díš, že si došiel. Bye, chlapi. Ideme do Menko. Dneska nám moc počasie nevyšlo, celý deň pršalo a teraz akurát prestalo na chvíľu pršať, ale pravdepodobne zase začne. To kvôli tomu, že sa Ujo Paťo strašne tešil na grill. Keď sa na niečo veľmi tešíte, tak sa to väčšinou vždy pokazí, takže sa netešte veľa, pretože potom budete sklamaní. Máš super spoločníka. To je divý pes Dingo. Divý pes Dingo. Takže tu máte ten grillik ešte takto v plnej kráse. Je tu pekne teplomer, aby ste vedeli, akú má teplotu, môžete si ho otvoriť, môžete si tu dať nejakú cuketku, ktorá tu zostala. Vylajkovali ste Paťovi grill. A ja svoje sľuby plním, hej? Takže nie, že neplním, žiadne také. Lúčim sa tu teda s vami z Myjavy, bolo to tu veľmi pekné, bolo to tu nádherné, rád sa sem vraciam raz za čas a vidíme sa teda pri ďalšom vloku. Ak sa vám ľúbil, plesnite like, ak nie, robte čo chcete a vidíme sa zase pri ďalšom vloku. Díky moc, lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up!